Čaute. Je tu štvrtok a tým Vobcháček TV ponúka aktuálne študentské správy. Dnes budeme riešiť aktuálnu situáciu na Skladovej a to je chybajúci výťah. Na túto problematiku sa pozrela kolegyňa Kentaur Tichá. Skladová je všetkým FMK People dobre známa. Svoje by nám o tom vedeli povedať spotení, polonabumbaní študenti, ktorí pri namáhavej snahe dostať sa na najvyššie poschodie vypotia všetok zostatkový alkohol. Je podľa teba potrebný výťah na Skladovej? Je. Je potrebný. Môj osobný názor je, že výťah potrebný nie je, pretože ja žijem zdravo a myslím, že aj ostatní ľudia by mali žiť zdravšie. Ako takto. Pozri sa, tu máš schody, tam máš schody. A predstav si, že včera vypiješ fľašu borovičky a je ti z nej tak zle celý deň. A potom prídeš, ideš do školy, hej, akože po... Pardon, mám trošku suchoty. Po ťažkom premáhaní sa ráno sa rozhodne, že ideš do školy, hej. No a teraz ako dojdeš do tej školy, že si tam ideš oddychnúť, ne, lebo však spánok je pre človeka dôležitý. A dojdeš sem, a to schody. Ako vidíte, budova doposiaľ neponúka iné možnosti, ako sa vyhnúť 46. schodom. Pán doktor Oleksič nám hypoteticky priblíži problematiku pravidelného pohybu mladých ľudí súvisiacu s obezitou. Každý rok sa zvyšuje počet mladých ľudí, ktorí sú obézni, a preto by som navrhol pánovi ministrovi zdravotníctva, aby zrušil výstavbu výťahu na akademickej pôde. Aj o tomto je vysokoškolský život. Ako ste videli, v niektorých prípadoch naozaj chýba výťah. Prvobcháčik TV, Kentaur Tichá. Sweet Brown je meno novej americkej celebrity. Stala sa slávnou vďaka jej horiacemu domu, zatiaľ čo si myslela, že niekto robí barbecue. Dosadili ju dokonca do reklamy na zubnú pastu. Jej veľký hlasový potenciál sa ukázal vo vete. Momentálne nahráva svoj prvý album. Ako to vyzerá s počasím v Trnave, nám povie naša kolegyňa Ilka Múdra. Vymonka, ďakujem ti za slovo. Ľudia by nemali používať cudzie termity, pokiaľ ich nepoznajú suteréne, a preto vám dnešné počasie prinesiem po lopate. Dnes je veľké risotto, že vás bude bolieť hlava, nakoľko celé územie Trnavy zasiahol studený vzduch a rizikový stupeň číslo 5, čo znamená, že sa nemusíte cítiť v dobrej konvici. Verím, že i napriek nepriaznivej predpovedi počasia budete mať pekný deň. Pre televíziu Vobcháčik, Ilka Múdra. Horúcu aktualitu dopravného servisu nám približí kolega Kubo Jožáni. Muža, takto to vyzeralo krátko po 10. hodine na Tatranskej magistrále. V skorých ranných hodinách sa na týchto miestach udiala vážna dopravná nehoda. Vodič luxusného Bentley vo vysokej rýchlosti nezvládol riadenie a zrazil sa s oproti idúcim mliekarenským autom. Tatranci už dopíjajú posledné mlieko, ale nemusia sa báť, pretože mlieka na túto zimu bude dosť, nakoľko kôz je nadmerne veľa. Pre televíziu Vobcháčik, Kubo Jožáni. Verím, že ani vám pri televíznych obrazovkách mlieko chýbať nebude. O 20.00 máme pre vás pripravenú vašu obľúbenú talk show Dobrý večer s Ružou. Ďakujem za pozornosť a teším sa na vás opäť zajtra.
Dobrý večer s Ružou. Čaute, čaute, je 8 hodín a vysledujete Dobrý večer s Ružou. Dnes sme si privítali svojich študentov, prostredníctvom ktorých nahliadneme do ich bytov či internátov, aby nám povedali, aké vzťahy majú so svojimi spolubývajúcimi. Dovolte mi medzi nami privítať Hedvigu Belavú, Elzu Poriadku Milovnú a Floriana Spokojného. Prepáčte, ja vás preruším, vy ste mi zle prečítali meno, pretože moje meno je Hedfiga. Tak pardon, Hedfigu Belavú. A keď už ste sa ozvali, tak začneme s vami. Ako by ste charakterizovali seba a svojho spolubývajúceho? No, seba by som charakterizovala asi tak. Ja si o sebe samozrejme myslím, že som poriadku milovný človek. Som strašne charizmatická a myslím si, že je úplne ľahké so mnou vychádzať, čo sa ale o mojom spolubývajúcom nedá povedať, pretože môj spolubývajúci je... Niekedy na ňoho naozaj nemám slov. A myslíte si, že aj váš spolubývajúci si dokáže povedať, že s vami vie vychádzať? No, môj spolubývajúci toho veľa nenahovorí, keďže chodí väčšinou na bumbany na moju izbu, čiže teda na našu izbu. On tam väčšinu času nie je, tak ja to volám moja izba. No a keď akože raz za čas dojde, tak je na bumbany ako... A čo sa týka potom vášho poriadku, ako to riešite, ak on chodí na bumbany a vy sa snažíte si ten poriadok tam udržiavať stále, keďže ste veľmi charizmatická? No, náš poriadok na izbe, tak viete, ja môžem robiť všetko možné, ako ja si to tam môžem poupratovať, môžem to tam umyť, ale... Nechcem byť nechutná, čiže povedzme, že ako náhle príde, tak robí strašný neporiadok a už som sa na to sťažovala, ale tak nikto s tým nič nerobí, takže ja neviem, ako to bude ďalej, ale už si hľadám nejaký ten podnájom, pretože ja som sa rozhodla, že nie, toto už nechcem. Ďakujeme, Hedvika, a budeme vám veľmi držať palce. Ďakujem. Ale takisto aj Florian Spokojný má svojho spolubývajúceho, tak ako by si charakterizoval ty toho svojho a seba? No, ako by som to tak slušne povedal, no. Môj spolubývajúci je neskutočne poriadku milovný a niekedy s tým dokáže nás všetkých vytáčať na byte. To je až neuveriteľné, by sme ho najradšej vyrazili aj s dverami. Je ale zaujímavé, že poriadku milovnosť vás dokáže veľmi vytočiť. Teba je tvojho spolubývajúci. Ako poviem vám takto, a ja som poriadku milovný, ale netreba to preháňať. Akým spôsobom to on preháňa? Povedz nám niečo. Napríklad minulý týždeň cez víkend ako jediný zostal na byte a očividne sa asi nudil. Tak vyupratoval celý byt, dlážky poumýval, pozametal, kúpeľňu, kuchyňu, proste úplne vyblískaný celý byt. A proste včera sa mi stalo, došiel som tak spoločensky unavený. Nabumbaný. Áno. Bože. A ako si som sa zabudol vyzuť. A prešiel som len do kuchyne, až potom som si to uvedomil, samozrejme stretol som ho na chodbe. No a už... Som vedel, že je zle, už začala scéna, no Florian, ako ja sa na to môžem... Vykašľať? Áno, presne tak. Proste ja tu makám, driem a ty sa tu nevyzúvaš, tými zasvinenými teniskami tu behaš. Pozerám na ňo, ako prosím ťa, si normálny? Viete, ako si to sa uvedomil. Musel cítiť? Viete, ako sa musel cítiť? Ja to veľmi mohla dobre... Dobre, ja to mohla chápem, by som vás ale... poprosiť, máme tu aj Elzu Poriadku Milovnú, ktorá by sa takisto chcela vyjadriť. Ďakujem, Florian, zatiaľ. Čo ty a tvoj spolubývajúci alebo spolubývajúca? Ako vy spolu vychádzate? Charakterizuj. Viete čo? Ja neviem, čo to je poriadok. Moja mama sa o mňa stará, moja spolubývajúca sa o mňa stará a ja sa nejako nestarám. Ako to potom oni vnímajú? Čo robia s tebou, keď si taká neporiadku milovná? Nie, že neporiadku milovná. Ja len proste položím vec, kde ma napadne, aj šaty. A čo ja viem, ja to vôbec nezaujíma. A to ťa doma nejakým spôsobom nenaučili? Nie. Mamina ráno príde do izby, ustla mi postel, nachystá mi oblečenie. A čo ja viem? A spolubývajúca robí tieto isté veci za teba, alebo no, samozrejme, sa proti tomu nejako búri? Ona má ma rada a keď sa so mnou býva, tak musí. Je ale veľmi zaujímavé, že vy dvaja, ako neporiadku milovní ľudia, ste si sadli na podobný gauč, v podstate ten istý, ste vedľa seba, akurát, že máte úplne iných spolubývajúcich. A túto pani Hedfiga, ako veľmi poriadku milovný človek, je v podstate vaša oponentka. Tak ja by som...
s takýmito ľuďmi nedokázala naozaj. A vy čo si o sebe myslíte, že nás neurážajte sa, prosím. Som není žiadny bordel. Ale vy čo si o sebe myslíte, čo prehraný poriadok. Každopádne vám, milí diváci, veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Uvidíme sa opäť o týždeň v rovnakom vysielacom čase. Samozrejme s rovnakými zaujímavými ľuďmi. Dovidenia. Volám sa Ivica Zvarová a do tejto súťaže som sa prihlásila, pretože môjim veľkým snom je stať sa speváčkou. A áno, ja viem, je to veta, ktorú používajú malé dievčatka počas hrania sa s bábikami, ale pravdou je, že tento sen mám už strašne dlho a fakt by som sa speváčkou jedného dňa chcela stať. So spevom som začala vlastne už ako malá, pretože už ako v perinke som veľa plakala. Moja mamina mi stále hovorí, že ja som to už mala v hrdle asi vtedy. No a do Superstar ma vlastne prihlásila moja mama. When I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing just the way you are. Keďže mám ročnú dcéru, porodila som ju ako 18-ročná. And when you smile, the whole world stops, makes sense for a while, 'cause you're amazing just the way you are. Mala som ju s môjim predchádzajúcim priateľom, ktorý sa na mňa počas tehotenstva maximálne vykašľal. A vlastne až keď sa moja dcéra, nebudem zverejňovať jej meno, narodila, tak až vtedy sa prihlásil ku otcovstvu. No a moja mamina tak počúvala, ako som spievala malej uspávanky a vtedy povedala, že máš na to, že určite sa musíme prihlásiť. No a tak som tu. No a dúfam, že sa dostanem čo najďalej, tak mi držte prosím vás v nedeľu palce, aby som to dala úplne že najlepšie. A budem sa snažiť, takže očakávam vaše SMSky a nezabúdajte, že sny sa majú plniť. Oh, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. It's so sad thing that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay, I say...